Hello, hello, čaute priatelia. Tak, toto tu strhnem, to tam nemusí byť. Dobre, čo tu máme? Máme tu unboxing hmyzu v zimnom období. Asi akú prvú vec by som vám chcel povedať jedno. Riadte sa stále pokynom predajcu toho daného hmyzu, čiže tým daným predajcom. Čo vám povie, tak to robte. Vsúka do toho celého, keďže máme v týchto dňoch teploty také, aké sú, čiže sú minusové, sú extrémne minusové, okolo minus 10. Čiže stále je dobré, viete asi koľko ten hmyz stojí, že to nie je taká sranda, nie je to lacná záležitosť, dať si do tej prepravky, veľa predajcov má možnosť dať si tam termoboxy, termovýhrevné sáčky, proste niečo, čo vám to zohreje počas tej cesty. Dobre, pokračujeme ďalej. Čiže my máme tu na objednané zofobasy plus cvrčky. Je to hmyz od farmy Madagaskar, my sme s tým hmyzom extrémne maximálne spokojní, stále berieme len od nich. Oni radia jednu jedinú vec. Pokiaľ si to donesiete takto v krabici domov, v žiadnom prípade to hneď nerozbaľujte. Hneď nie. Nechajte to postať, aspoň čo oni mi vraveli, tak nejakých 30-45 minút, kľudne dajte tomu aj hodinu. Nech sa tie teploty zrovnajú a až takto potom unboxujte, až takto potom vybaľujte. Nech ten hmyz neprejde nejakým teplotným šokom. A ideme si to teraz unboxnúť, uvidíme čo ako a ukážeme si aj tie výhrevné topné sáčky, čo sú tu pribalené. No, ten termovýhrevný sáčok sa nachádza tu. To je táto vec, je to teple, extrémne to hreje, čiže ono to bolo dané takto medzi zofobasmi, tu sú zofobasy a tu sú cvrčky. Čiže takto zabalené v krabici a ten hmyz aspoň na určitú dobu je pekne vyhriatý a máte istotu, že vám to v týchto extrémnych teplotách nepochcípa. Takže otvoríme si najprv zofobasy. Ono to treba trošku striasť, niektoré červy sú možno hore, vyššie, tak to treba striasť, aby ste tam náhodou nepristrihli zo pár červíkov. No a takto krásne všetko žije, všetko je super, takto krásne vám to príde zabalené. Môžete si to potom rovno vyložiť a máte to takto. Tu je liter, v tomto tu je liter. No a toto pôjde rovno na skrm našim zvieratkám ešte teraz večer. Tohto si môžeme odtrhnúť ten výhrevný sáčok. Takto, to už nám netreba, to môžete rovno vyhodiť. Tak a teraz si ešte otvoríme tie cvrčky. Tu bude tiež liter. No ešte zo pár cvrčkov som tu mal z predošlého, no a tu máme ten ďalší liter. Príde vám to rovno aj s takými, čo to sú také tie podložky, na ktorých sa to chová. Pekne to strasiete. A ja tu mám také tie podložky menšie. Tu som dostal tiež radu od farmy Madagaskar, že dať toto na poli, čiže z tejto výšky dať polku dole a máte istotu, že to môžete chovať v otvorenom boxe a nevyskočí vám to vonku. Takto nejak to vyzerá vo finále. Liter cvrčkov. Máte liter cvrčkov. Podávam tu ešte tie kartónové, neviem jak tu voláte, proste tie kartónové blbosti. Nakoľko potrebujú sa poskrývať tie cvrčky, aj medzi sebou sú to kanibali. No a ja tu nechám ešte miesto na pôrodničky, no na kladiska, nie pôrodničky, tie kladiska sme riešili včera na streame. Tu hodíme ešte tie kladiska. Ja som včera robil dva typy. Jedno otvorené a druhé som robil zavreté. Nechám to tu ešte tak 2-3 dní. No potom to vyložím a budú tu len čisto cvrčky. Čiže suma sumárom, stále sa riadte pokynmi predajcu. Toto je moja rada pre vás. Čo vám povie predajca, ako s tým máte zaobchádzať, tak s tým zaobchádzajte. Hlavne pri väčšom množstve hmyzu, viete koľko to stojí, čo to obnáša roboty u toho predajcu, u toho chovateľa, čo vám to dáva. Je to kvantum roboty s tým hmyzom, toto si nikto neuvedomuje. A to je gro celého, čiže toľko z unboxu, toľko zo pár rád, tipov k tomu všetkému a vidíme sa na najbližšom streame a videu. Čus banda.